Dobrý deň, volám sa Radka Kopčová a dnes vám chcem predstaviť na predaj krásny, svetlý, dvojizbový byt v Bratislave, mestskej časti Dubravka. Tento byt sa nachádza na druhom poschodí tohto zrekonštruovaného bytového domu. Byt sa predáva zariadený a má plochu 50 m štvorcových, vrátane pivnice a lodžie. Do bytu vstupujete cez bezpečnostné dvere, z predsiene je vstup do kúpeľne a samostatného WC. Kúpeľňa je vybavená masážnym sprchovacím kútom. Obývačka je prepojená s kuchyňou, z ktorej sa dostanete na priestranú a slnečnú lodžiu. V samostatnej izbe je vstavaná skriňa cez celú stenu. Medzi hlavné výhody tohto bytu patrí tichá lokalita, výborná dopravná dostupnosť, bezproblémové parkovanie a jeho priestranná lodžia. V okolí bytového domu sú parky, detské ihriská, školy a kompletná občianska vybavenosť. Bývanie je určené pre všetky vekové kategórie, od mladých rodín po staršiu generáciu. Byty tohto typu sú veľmi žiadané, preto neváhajte a dohodnite si obhliadku už dnes. Broker Consulting. Financie. Reality. Spolu.